Drahí priatelia, chcel by som sa s vami podeliť o radosť z výročia mojej kňazskej vysviacky, ktorá sa uskutočnila pred 55 rokmi. A 50 rokov to je pol storočia a znamená asi celý plodný život človeka. Pán Boh mi doprial túto milosť, že som sa dožil ešte ďalších 5 rokov kňazského života. A práve pri tejto príležitosti si spomínam na tie roky a dni, ktoré vtedy boli také naozaj vrcholné momenty môjho života. Do seminára som nastupoval v roku 1966, keď už začínal trošička taký odmek, ako si zdalo sa, že sa uvoľní tá situácia, ale potom sa to všetko zmenilo. A potom to môžeme povedať krátkom politickom odmeku v roku 68-69, potom nastúpila znova normalizácia a vtedajší režim nemal rád veriacich ľudí. Chcel všetko ateizovať, bola to propaganda, bola to ideológia komunizmu a preto v náboženstve videli akoby nepriateľa svojich plánov a svojich cieľov, ktoré oni mali pred sebou, keď chceli urobiť ľudí šťastnými, slobodnými, ale bez Boha, bez viery, bez náboženstva. No a takže vtedy bol som vysvetený práve v tejto dobe normalizácie v roku 1971. Na ministerstve kultúry istý pán Hrúza sa vyslovil, teda v Prahe vyslovil sa, že cirkev sa musí báť a on naučí cirkev znovu sa báť. Že cirkev sa mala báť. Bolo paradoxné, že pán biskup Hlov, ktorý nás svetil, povedal nám: milovaní bratši, nebojte sa. Bolo to akoby taký naozaj hlas, ktorý nás oslobodzoval, ktorý vzbudzoval ešte tú hlbšiu dôveru a rozvíjal tú nádej, že sme na dobrej ceste a že naozaj, že strach nemá miesta v našom živote. V roku 1971 už nebolo na Slovensku biskupa, ktorý bol ešte schopný svetiť. Žil ešte pán biskup pobožný, ale bol veľmi slabý. V roku 1970 nám ešte udeľoval diakonskú vysviacku. No a ako si sa už teda necítil dobre, aby bol mohol svetiť, takže naši predstavení seminára pozvali na túto vysviacku kňazov, pozvali pána biskupa z Českých Budějovic, monsignora Jozefa Hloucha. No bol to naozaj nadšený biskup. Môžeme povedať to nadšenie svätého Štefana, prvého mučeníka, priam z neho príštilo a bolo vidieť, že je to človek plný viery, plný horlivosti za pána. A keď mal kázeň, keď začínal kázeň po vysviacke, už sme boli vysvetení a potom až na konci mal kázeň, príhovor a povedal: buďte zvelebené nebesá, aj národ slovenský pochválený, že dal cirkvi týchto mladých adeptov, týchto levítov, ktorí budú sa zapájať do služby evanjelia a budú ohlasovať teda Božie kráľovstvo, tak ako to Pán Ježiš prikázal apoštolom. Bolo to skutočne veľmi, veľmi dojímavé a krásne. Vysviacky sme mali na dvakrát. Prvá skupina bola v sobotu a druhá skupina bola v nedeľu. Ja som bol vysvetený v nedeľu a pán biskup naozaj vtedy ako si formoval a povzbudzoval naše životy. Že nielen, že povedal: nebojte sa, vy ste potrební. A povedal tam, že moderná doba
že keby aj tieto odpaľovacie rampy na mesiaci, ale vy ste potrební, vy ste potrebnejší ako toto. Pretože kto bude ohlasovať človekovi spásu, kto mu vzbudí nádej, kto vyprosí odpustenie hriechov a zmierenie s Bohom. Takže sa nám takto prihováral a samozrejme aj zdôraznil niektoré tie moderné prúdy, pretože vtedy sa začali ohlasovať hlasy zo západu a vnútra cirkvi, že celibát je už neadekvátny pre túto dobu, že by sa toto malo zrušiť a tak podobne. A pán biskup povedal vtedy pri hovore, to povedal v sobotu, tej prvej skupine, že zlé vetry dujú zo západu. A preto musíme vzorovať tejto ideológii takého modernizmu, ktorý chce ako si tieto novoty a pán biskup tak zdôrazňuje, jednoducho hovorí, že ani nie je to vôbec téma, aby ste uvažovali o celibáte. Veď sa viete, komu ste svoje srdce dali. Viete, pre koho srdce vaše bije, pre koho láskou ste ho naplnili. Preto toto je zmysel vášho poslania. Vy sa odovzdávate celý, bez výhrad Ježišovi Kristovi. A iste, boli sme tak disponovaní, takže tak to tak naozaj naplňalo naše srdcia a povzbudzovalo nás to k tomuto ako si tomu nadšeniu, tomu presvedčeniu tej hlbšej viere, tej oddanosti Pánu Bohu, že sme na dobrej ceste, že je to takto dobré. No a potom po vysviackej týždne, po týždni som mal primície a na tie primície to boli tie primície na Hornej Orave v Rabčiciach a tie posledné primície, čo tam boli, tak to boli niekedy v období 30 rokov. Neviem presne, v ktorom roku to bolo, ale niekedy v 30 rokoch a tam mal primície v našej obci Jozef Brenkus. Na mojich primíciách potom aj bol. Takže mám aj jeho fotografiu a ako bol s nami a tam, takže bol staršie vtedy. No a tie primície, aké boli? No bolo to zase obrovské nadšenie, veľký zástup ľudí prišiel ku nám až k domu a doma tam potom na gánku mi dali rodičia to rodičovské požehnanie. Bolo to tak, ako si, že to ľudia aj videli, aj počuli, mali sme tam magnetofón alebo zosilovač, akýsi slabý, takže bolo to počuť. No a pán farár tam prišiel a mal príhovor na tom gánku pred týmto zástupom ľudí, ktorí sa tam zhromaždili. A naozaj veľmi veľa ľudí prišlo tam na tie primície. Totižto u nás ako si tak prizvukovalo, že je dobré, alebo že je hodno aj topánky zodrať kvôli primičnému požehnaniu. Takže ľudia si to veľmi vážili. Dlhé roky nebolo žiadne, 40 rokov nebolo žiadnych primícií na tejto Severnej Orave. Takže vidieť tam tú masu ľudí, obrovská masa ľudí, ktorá sa valí ako riava touto cestou a prichádzajú do kostola, kde som potom akože slúžil prvú svätú omšu. Takže to nadšenie a ten taký entuziasmus pre to, čo je Božie, bolo tak citeľné, že dneska by to asi až menej bolo vnímateľné. Takže asi toľko to by som povedal k tomuto, k tejto že pán biskup, ktorý to predvídal, že preto nás varoval, aby sme sa nedávali na tie modernistické cesty, aby sme vytrvali a aby sme si uvedomili, že
k akej nádeji nás povoláva Boh. Čo svätý Pavol apoštol tiež prizvukuje, že aj svätý Peter, keď hovorí, bratia, nezabúdajte, ako ste boli vykúpení, nie zlatom a striebrom, ale drahocennú krvou Božieho baránka Ježiša Krista. No a práve preto je tu ako si ten predpoklad, že sa vytvorí ten cit, že jednoducho sa vytvorí ten vzťah. A ten vzťah naozaj milujúcej bytosti, k milovanej bytosti. Svätý Ján hovorí, že Boh je láska, že Boh nás miloval skôr, ako my sme boli schopní ho pochopiť a milovať. My odpovedáme na túto Božiu výzvu, na túto Božiu lásku. No a samozrejme, že v tom kňazskom povolaní je to potrebné znova a znova zdôrazňovať a tak nejak presadzovať. Takže chcel by som aj tu na niekoľko ešte takých ukážok z tohoto obdobia, z týchto mojich primícií a z kňazskej vysviacky a z primícií, tak to šlo postupne. No pretože naozaj to sú tie jarné dni človeka a k tej jari, tomu rozsvetu sa človek rád vracia. Postupne samozrejme to nadšenie, ako si sa otupí, stráca sa možno, ale predsa len to ako básnik hovorí, že ten drahokam v srdci, alebo ktorý je uložený v hrudi, ten nezhnie. No a naša viera, naša láska, naša vernosť Pánu Bohu, to je ten drahokam. Úžasný drahokam, ktorý si my zoberieme sa sebou na večnosť a tým sa preukážeme Pánu Bohu. Keď dnes sa razí taká, priam ideológia, že v tomto, ja si to nemôžem pomôcť, ale som z toho priam nešťastný, keď tu na Nemci už odsúhlasili na tej synodálnej ceste veci, ktoré naozaj sú proti tradícii. Odsúhlasili, že vysviacka žien na diakonov, zrušenie celibátu, potom žehnanie homosexuálnych párov a tak ďalej, že by to malo byť súčasťou katolíckej cirkvi, no ale tak cirkev bude rozpoltená. Nemôžete slúžiť aj Bohu, aj mamone. Nemôžeme byť aj s Kristom, aj so Satanom, s Bálom. Musíme si uvedomiť, že na ktorej strane stojíme a kde sme sa postavili. Preto v tomto ohľade musíme byť vnímaví a obozretní a naozaj sa brániť tomuto, zachovať tú vernosť Ježišovi Kristovi. No a čo ešte môžem spomenúť? Takže u nás, vďaka Pánu Bohu, že sa ten taký kult toho modernizmu nerozvinul tak, ako na západe. Tam naozaj sa to prejavilo v tom, že jednoducho človek je dôležitý, Boh, to je Boh, nech sa prispôsobí nám, ale človek je dôležitý. A to je tá moderná teológia, Rahnerová teológia, kde vlastne kardinál Ratzinger vytkol Rahnerovi, že otočil, že z teocentrizmu na antropocentrizmus. Teocentrizmus je Boh je v strede všetkého diania. Boh je pánom a vládcom a stvoriteľom, preto sme závislí na ňom. Ale ten modernizmus nie, na Bohu sme vôbec nezávislí. Čo je vznikol náhodou a tak ďalej, že tie vývojové teórie sú ako dobré, v poriadku. A preto tu na Boh, keď chce, no tak nech sa uspokojí s nami, ale my. Preto vznikli také nešťastné naozaj prejavy, ako boli fašiangové omše. Dnes sa vyoblieka ako šašo a teraz ide za doprovodu teda hudby takej modernej a neviem, aké možno ste to videli tieto. No to je veľmi, veľmi boľavé. Ako môže niekto tu na takto to robiť, že my sa máme ísť sa slúžiť Pánu Bohu, priniesť Kristovú obetu a pri tej Kristovej obete my vystrájame a robíme šašoviny. Z koho znevažujeme? Ježiša Krista.
Predstavte si, že keď je svätá omša nového zákona, keď je to obeta svätej omše, to je obeta nového zákona, čiže slávime Kristovu smrť a jeho zmŕtvychvstanie i na nebo vstúpenie. To sú veľké tajomstvá našej viery. A my tam prídeme oblečení ako šašovia a tam sa chceme zabávať a zabávame sa. Veď tam sa objavili, kde si boli v tomto na západe, neviem, či to v Európe alebo v Amerike, že sa obliekli na tie fašiangy, tam sa jedna obliekla ako ja neviem čo, za čerta mala rohy a si takú masku a dávala sväté prijímanie. No tak ako je toto možné? Že týchto vecí sa musíme bavovať. A biskupy sú za to zodpovední. Aby sa liturgia uchovala čistou a dobrou a svetou. Pretože ak toto my zlyháme na tom, ako sa predstavíme potom pred nášho stvoriteľa a pred vykupiteľa? Taká legenda hovorí, že prišiel človek do neba, alebo už tá duša prišla do neba a pozerá a ukazuje na seba, pozri, nikdy som nič zlého nerobil, nekradol som, nesmilnil som, nezabíjal som nikoho som neutláčal, nikomu som neubližoval. Pozri, moje ruky sú čisté. A sudca pozrel na ne a hovorí, áno, sú čisté, ale prázdne. A práve preto je potrebné, aby naše ruky neboli prázdne. Aby sme dodržiavali to, čo je potrebné. Nezredukovali svoj život na to, že aj do kostola sa pôjdeme zabaviť. A keď ma to nebaví, tak jednoducho potom to ani nie je potrebné. Tak v tomto hľade naozaj, že by sme potrebovali tých 55 rokov preklenúť, je veľmi ťažké. Žijeme naozaj v inej dobe. Ale niečo je podobné, že ten Satan len zmenil taktiku. Že ten sociálny boj, tá revolúcia komunistická bola zmenená na kultúrnu revolúciu. To znamená premeniť človeka, aby zmýšľal inakšie. Ako je to možné, že dneska sa objavujú ideológie, a ktoré sú dokonca to niektorí tí modernisti aj berú vážne, že nemáme len muža a ženu, ale máme aj teda 72 či 73 rodov. No ako je toto možné? To sme načisto o rozum prišli. Ale samozrejme, to je diablová taktika. Vymyslieť niečo, nejakú hlúposť, nejaký blúd a potom to zdôrazňovať, aby vlastne vyhasil všetko to dobro v ľudských srdciach. A toto je zlé, tomu musíme vzdorovať. Toto nemôžeme prijať. Jednoducho to nemôžeme prijať. Ak sa držíme Svätého písma, ak sa držíme Boha, vyznania viery, potom vieme, že Boh stvoril človeka ako muža a ženu. Ako muža a ženu stvoril ich, Sväté písmo to zdôrazňuje znova. A nestvoril ich ako niečo ešte medziať 70 rodov. Toto je čosi nesmyselné, čo je proti zdravému rozumu a úsudku. Ale zdá sa, že akoby čím človek viacej sa vzdialuje od Boha, tým viacej je toho chladu a tmy. A toto je tma, to je duchovná tma. No a ako potom vyzerajú tie vzťahy, naozaj to už potom ťažko povedať. Keď sa rozbije rodina, rozbije sa národ, rozbije sa všetko, a ideme vytvárať z toho chaosu nový svet, no uvidíme, že čo z toho bude. Ale pre nás, pre veriacich, aj pre mňa ako kňaza, naozaj to pavlovské, to je smerodajné. Ja viem, komu som uveril a som si tým istý. To znamená, nejaká ideológia, ani tá komunistická v bývalom režime, ma nezdeformovala, ani tá nová ideológia tohoto kultúrneho neomarxizmu ma nemôže zdeformovať. Nedám sa zdeformovať. Ja sa držím vyznania viery. A toto je úloha nás kňazov. Ak v tomto zlyháme, no tak potom sme zlyhali v tom najpodstatnejšom. Že musíme sa držať naozaj toho vyznania viery. A keď spomínam na tie
požehnané dni mojej vysviacky, mojich primícií, tak ďakujem Pánu Bohu. Ďakujem Pánu Bohu. A vždy, keď pozerám tie moje albumy, ktoré pripomínajú tieto chvíle, vždy tak mám čosi ako také, tak ma tak zohreje na srdci, že to bolo krásne, že to bolo dobré, to bolo sveté. A ďakujem Pánu Bohu, že ma ako si previedol cez všetky tie úskalia a že som mohol zachovať si naozaj ten dar kňazstva rozvíjať vo svojom živote. No a to isté prajem aj tým našim dnešným novokňazom, aby sa nedali pomiasť, ale aby naozaj vyznali so svätým Pavlom: ja viem, komu som uveril a som si tým istý a preto budem kráčať tou cestou, ktorá vedie k Ježišovi Kristovi.